Takmer 140 jubilantov prijalo pozvanie našej mestskej časti na prvé tohtoročné posedenie s jubilantmi. Seniori, ktorí oslavujú svoje okrúhle výročie v rozpätí mesiacov január až apríl, si vo Veľkej sále Domu kultúry vypočuli príhovor a blahoželanie starostu Martina Zaťoviča, po ktorom vystúpil spevácky súbor Dubravanka s pásmom ľudových piesní, pri ktorých si seniori zavspomínali na svoju mladosť. Pri občerstvení s pohárom vína sa potom jubilanti mohli porozprávať aj so starostom Martinom Zaťovičom a zástupcom starostu Ľubošom Krajčírom. Je to najkrajšie, čo môžeme prijať niekomu, a to je láska, šťastie a zdravie. A ako povedal známy anglický filozof John Stuart Mill, je dôležité, aby sme pekne starli, je tá láska. A verím, že láska v vašich srdciach stále horí, verím, že máte ešte veľa ľudí, ktorí vás majú radi, podobne ako máme vás radi aj my. Dubravanka, to je krása, keď zaspieha srdce jasá. Dubravanko, dnes spievame, zdravie, radosť vám želáme. Milí naši jubilanti, spievame dnes len pre vás. Aby sa vám dobre žilo, to vám želá každý z nás. Zo srdca všetkým lásku nám dali. Prešlo pár očkov, krátky je čas. Pán Hamerlík, s akými pocitmi ste odspievali dnešné posedenie s jubilantami? Pretože ste sám prezradili, že aj vy ste dneska jubilantom. Áno. No tak myslím, že to pocity boli celkom dobré. Najprv som bol z toho taký trošku nesvoj, že teda mal by som sedieť niekde tam, kde sedia ostatní jubilanti, ale bol som veľmi rád naposledy, tak ako som sa vyjadril, že môžem tam stáť na tom pódiu, môžem si to odspievať aj s celým zborom. A bolo to pre mňa potešením. Som rád, že pri tom jubileu sme mohli aj teda spievať a pričiniť sa o to, že možno, že aj druhým sa to páčilo, tým jubilantom. Ako sa vám páčil program? Páčil sa mi veľmi ten program. A vy ste tu po prvý raz ako jubilantka boli pozvaná? Ne, ja ten druhý raz. V 80. keď som mala 80, tak mne pozvali tež. A teraz mám 85, tak mne pozvali tež, tak som bola hrozne ráda a ďakujem veľmi pekne. Mňa ten folklór skoro dojal, som veľmi pekne spievali a spievali to, čo všetci my cítime. No ja tým, že som robila 40 rokov v kultúre, tak mám asi veľmi vysoké nároky, pretože 37 rokov východnej a podobne, ale beriem aj toto a smutný večer mi zaspievali a tým vyhrali na celej čiare, lebo to je moja pesnička. Určite by som chcel jubilantom zaželať veľa zdravia, šťastia, lásky, pohody a pevne verím, že sa im program, ktorý sme pre nich pripravili, páčil, lebo ja som bol z neho veľmi milo prekvapený, ozaj aj Dubravanka, chcem sa aj týmto aj poďakovať, veľmi pekne to zvládli, veľmi pekne spievali a myslím si, že keď som videl aj tie šťastné tváre našich jubilantov, že im sa páčilo. Čo plánujete pre seniorov v oblasti kultúry tento rok? Tak tento rok plánujeme veľa ešte akcií spraviť pekných. Ako iste viete, máme aj nového riaditeľa Domu kultúry, respektíve nového šéfa na kultúru. A pevne verím, že tých akcií bude čoraz viacej a čoraz zaujímavejších a efektívnejších. Ja si myslím, že tá Dubravka má veľký potenciál, čo sa týka aj seniori, mladí ľudia, mladé rodiny s deťmi. Proste pre všetkých obyvateľov chceme robiť tie akcie, aby sa tu dobre cítili, aby nemuseli chodiť za kultúrou mimo našej mestskej časti.